Toto je tá krása toho poľnohospodárstva, že žijeme v takom, by som povedal, ročnom plánovacom cykle, čiže mnohí z vás ešte riešite také tie výzvy, ktoré rok 2014 priniesol z hľadiska produkcie, z hľadiska jej kvality, z hľadiska komoditných cien, ale viete veľmi dobre, že už teraz vás čaká rozhodovacie obdobie, aby ste si nastavili osevný postup, aby ste sa rozhodli o tom, čo budete pestovať pre rok 2015. Ten rok 2014 z môjho pohľadu priniesol dve kľúčové výzvy. Prvá výzva bola kvalita produkcie, to je tí z vás, ktorí dokázali porasty počas roku 2014 ochrániť od všetkých biotických a abiotických nepriaznivých faktorov. V konečnom dôsledku dostali za to zaplatené a tá cena nebola tak negatívne ovplyvnená vývojom komoditných cien na trhoch. Čiže kvalita proste bude rezonovať aj v týchto našich vystúpeniach a uvidíte proste kvalitatívny posun, ktorý spoločnosť Syngenta prináša do segmentu silážnej kukurice v podobe Power Cell a budete mať možnosť v slnečnicovom bloku sa oboznámiť s našou spoločnou aktivitou so spoločnosťou ADM, kedy chceme na Slovensku podporiť masívne pestovanie hybridov slnečnice s vyšším obsahom oleja.